Jeden pohár vody. Pre pána majiteľa. A, nevidela si Daniela? Nie. Myslím si, že teraz je ten správny čas, aby si si to zobral na starosť. Hej? Áno. Musíš si predsa napraviť reputáciu šéfa. Pôjde to. Op! Pardon, prepáčte. Nech sa páči, prosím. Nech sa páči, vodička pre vás, šéfe. Nevylial som ani kvapošku. Však to vám trvalo. Aj minútočku. Upsík! Ale zmiznite okamžite! Predpokladám, že za tento výkon dostane váš nový barman zamestnanca mesiaca, alebo sa mýlim? Myslíte si, že ste vtipná? Nie, myslím si, že tento hotel sa rúti do záhuby. A vy to veľmi dobre viete. Okamžite odvolajte týchto amatérov. Nechajte to na mojich ľudí. Nikdy!